každou minútou nečinnosti čoraz viac strácame náš národ a čoraz viac nám uťahujú okovy. No ešte táto vojna nie je prehratá. Ešte stále existuje armáda, ktorá bude brániť našu krajinu. To my sme tá armáda. Novodobá armáda vlastencov, ktorí budú chrániť krajinu proti okupantom a zradcom vo vlastnej krajine. A je jedno, či budeme bojovať s holými rukami. Je jedno, či budeme bojovať perom na poli politickom, alebo budeme bojovať so zbraňou v ruke. My sme posledná armáda, ktorá bráni jednu z posledných bášt tradičnej Európy a ktorá bojuje za suverenitu pre európske národy. My sme armáda, ktorá drží našu vlajku viať. A tá vlajka padne iba vtedy, keď posledný z nás vydýchne naposled. Nikdy nevzdáme náš boj, nikdy neustúpime, ani o krok späť. Hore hlavy, hore peste, nech naše životy konečne zvonia činom. Bratia a sestry, na stráž! Liebe Kameraden und Kameraden, liebe Slowaken, liebe Europäer, es ist für mich und meine deutschen Freunde der jungen Nationaldemokraten eine besondere Ehre und Freude, hier heute sein zu können und diese Demonstration mit einem Redebeitrag zu unterstützen. Europa befindet sich im Aufbruch. Wir leben in einer Zeit, in der fremde Mächte über Europa herrschen und kultur- und artfremde Menschen in Scharen aus Afrika und Vorderasien kommen. Mein Heimatland ist schwer davon betroffen. Unsere Politiker handeln grundsätzlich nur noch im Interesse der anderen und der Nicht-Europäer. Kommt mal einer, der sich für sein eigenes Volk oder für ein Europa der Vaterländer und der Nationalstaaten einsetzt, wird er sofort eingenordet oder man brandmarkt ihn auf dem Scheiterhaufen der Medienindustrie. Ten znak to nehodí síce, ale to rozdávajú, toto rozdávajú na tom námestí SMP, tak to super. Kamaráti, kamarátky, kým sme ešte pre prezidentský palácom, nechaj pán prezident vie, komu patrí Slovensko. Slovensko! Slovákom! Slovensko! Slovákom! Slovensko! Slovákom! Náš pokoj chcú zablokovať, tak nech nás už teraz počujú, že sa blížime. Verni sebe! Poďte napred! Verni sebe! Poďte napred! Sláva Tisovi! Sláva Tisovi! Sláva Tisovi! Sláva Tisovi! Sláva Tisovi! Sláva Tisovi! Národný odpor! Ulice sú naše! Národný odpor! Ulice sú naše! Antifa! Ha, ha, ha! Antifa! Ha, ha, ha! Antifa! Ha, ha, ha! Antifa! Ha, ha, ha! Neprejdete, neprejdete, nepustíme vás tam. Nedaj Nácko žiadnu šancu! Nedaj Nácko žiadnu šancu! Nedaj Nácko žiadnu šancu! Antifašista! Alerta! Alerta! Antifašista! Alerta! Alerta! Antifašista! Identita! Mladosť! Revolúcia! Za čo vás zatýkate, páni? Nerešpektovanie výzvy verejného čutu. Však ste mi žiadnu výzvu nedali. Hoveda, skurvené! Antifašistom! Antifašista! Alerta! Alerta! Antifašista! Alerta! Alerta! Antifašista! Alerta! Alerta! Antifašista! Jedna rada! Uzatvoriť! Policajný štát! Policajný štát! Dobre, polícia hovorí, že tu máme stáť, no my sme rádi, že my sa zabrali tu máme, nemôžeme odísť odtiaľto z tejto ulice. sme rádi vedeli, že prečo sme tu zablokovaní, lebo
Čo robíme takého? No, chceme ísť a chceme len teda ukázať. Ľudia sa boja zaspať a sú radi, že na Slovensku ešte je hrdá nacionálna mládež. Slovensko! Slováko! Slovensko! Slováko! Slovensko! Slováko! Slovensko! Slováko! Slovensko! Slováko! 301 zadalo. Dá sa tu sú aký vyvári a automaticky. Dobre, potom ešte nejakých ľudí udržíš. Fuj! Fuj! Všetci, aj oni, aj vy, fuj! Počúvaj, hej! Držte to! Držte to! Držte to! Fuj! Smrť fašizmu! Fuj! Fuj! Hamba! Vy ste tí, ktorí kurvia slovo Slovák, nie my! My sme hrdí Slováci, na rozdiel od vás! Ľudia, poďte sami! No jak Slovak cíti, nech sa sále chytí a medzi nás stane. Verný sebe! Verný sebe! Verný sebe! Vodiči Femov 2 a Femov 3 presunte sa k Mickevičovej k nemocnici k Luhanému chodu. Sláva Tisovi! Sláva Tisovi! Sláva Tisovi! Sláva Tisovi! Sláva Tisovi! Verný sebe! Verný napred! Verný sebe! Verný napred! Komu patrí Slovensko? Slovensko! Slováko! Slovensko! Slováko! Slovensko! Slováko! Slovensko! Slováko! Izrael! Ťahnite do pekiel! USA! Izrael! Ťahnite do pekiel! USA! Izrael! Ťahnite do pekiel! Práve Jozef Tiso bol ten, ktorý viedol ľudí na to, aby po 1000 rokoch znovu vytvorili náš samostatný slovenský štát. Prišli sme mu zdať úctu aj preto, lebo ho považovať za jedného z najväčších slovenských martírov, ktorý zaplatil za to, že nás viedol spolu k samostatnosti. Jeho smrť bola obyčajnou vraždou. Bolo to spiknutie mocnosti proti nám, aby Slováci boli padnutí na kolenách. A ako stará generácia držíme vám palce a vždy sa stretávajme, aby starší rozum vás usmerňoval a vy, mladá energia, aby ste boli údernou silou. Ďakujem.